Ja som Julia Kozáková a som speváčka. Nie som si istá, či to bolo moje rozhodnutie. Akože bolo to prítomné hudba aj u nás doma. Moji obaja rodičia sa jej venovali, hoci neprofesionálne. A vlastne som od veľmi skorého veku inklinovala k folklóru. A vlastne od 5 rokov som bola v detskom folklórnom súbore a takto nejak so mnou vlastne rástlo, že aj tanec, aj spev, aj som hrala na heligonke v súbore. A mám pocit, že to je taká najprirodzenejšia cesta, v mojom prípade to bolo, ako sa dostať na to pódium, byť súčasťou kolektívu, že aj tá tréma tam nejak išla bokom, lebo nás tam bolo veľa. Takže nejak to vlastne som s tým rástla. No. Najradšej na koncertovaní mám tú medziľudskú výmenu, vlastne, ktorá sa tam deje medzi tou hudbou, ktorú prinášam ľuďom a medzi tým, ako ju oni príjmajú. Že keď tá výmena funguje, keď ja som dostatočne akoby sprítomnená a mám, jak to hovorí, že to otvorené srdce a tú prítomnú myseľ, že aj ja mám ten zážitok vlastne z toho, že som to predala tak, ako som chcela a keď tí ľudia vlastne to akoby príjmú. Ja sa priznám, že vlastne som nejaké prvé svoje hudobné pokusy a skladby, pesničky vypísala už v čase, keď som mala nejakých 14, 15, 16 rokov. A to bol čas, kedy všetko, čo som vytvorila, čo som napísala, tak sa mi to veľmi páčilo a bola som toho faninka a som sa z toho tešila. Potom prišlo také obdobie, kedy som sa začala viacej venovať jazzovej hudbe a vlastne rómskej hudbe a zrazu som bola na seba oveľa prísnejšia a zrazu mi to úplne prestalo ísť na dlhú dobu, že jednoducho mi to nešlo, nevedela som byť v tom rozpoložení, aby som niečo tvorila, písala texty a vlastne nič sa mi nepáčilo, ani som sa nevedela do toho dostať. Sa zamýšľam nad tým, že kto som vlastne ja a čo chcem povedať, že či ja som naozaj, či sa vidím ako reprezentantku rómskeho folklóru, alebo či sa vlastne v tej mojej každodennosti, v tom živote deje niečo iné a chcem vlastne prinášať aj iné odkazy. Mňa fascinujú tie maličkosti a tie detaily v každodennosti, že či už sú to tie vzťahy, samozrejme, ktoré nejak formulujú a tvoria celý náš život, alebo proste iba tie detaily, ktoré sú každým dňom okolo nás a na ktorých vlastne môžeme stavať tú krásu. V malých príbehoch, proste v detailoch, v zážitkoch, v stretnutiach, že vlastne všetko je ako keby tak trochu poézia tohto života a nesie tie farby a tie kvety vlastne Flor Nueva, tak sa volá koncert Viva Muzika, ako nový kvet. A to posolstvo je tam, že vlastne ten nový kvet, že to je to najkrajšie v nás. Nemám akoby ani úplný čas, ani priestor na nejaký rituál, ale keď sú koncerty, kde vyslovene idem takzvané, že s kožou na trh a chcem presne predať nejaký vlastný odkaz, tak vlastne takéto stíšenie a zahlbenie sa a spojenie sa možno práve s obsahom tých textov a s tým, že čo je to, čo vlastne hovorím, tak to tam prebieha. Dúfam, že sa mi podarí na to nájsť si priestor aj pred koncertom na Vive, lebo myslím si, že to je dôležité, akoby taká mini meditácia vlastne pred tým výstupom. Neviem, že to je bizarné. Akože také, že vecko, to je asi taká normálka, že? Keď sme točili vlastne prvý koncert s mojím projektom Manuša, online koncert, to sme točili v jednom nahrávacom štúdiu na strednom Slovensku, ktoré je vlastne v rodinnom dome. A ich som sa presne pýtala, že či by som sa mohla niekde rozospievať. A oni ma proste poslali akože tam dozadu na záhradu, na dvor. Tak som sa tam rozospievala a presne som tak premýšľala, že či tuto niekto akoby... už som bola aj oblečená, hej, v tom koncertnom, proste v strede dediny a teraz som tam začala sa rozospievať. No, tak to je asi také maximum, nič bizarnejšie mi nenapadá. Asi vlastne nemám. Ja mám pocit, že sa mi plnia. Akoby predtým, než sa s nimi tak naozaj spojím, asi ich poviem, že tak toto by som chcela naozaj dosiahnuť. Že mám pocit, že som tak nastavená, že vlastne idem po tom, čo mi robí radosť a robím tie veci najlepšie, ako viem, ale zároveň akože nemám také tie ambície, že
že strašne toto chcem dosiahnuť, že to je úplne to, že tak sa nechávam niesť, mám pocit. Išla by som asi na psychológiu, čiže veľmi ma zaujíma akoby terapia, práca s ľuďmi a v podstate aj počas covidu som robila s ľuďmi bez domova. Vlastne baví ma práca s ľuďmi, sociálna práca, s rómskymi komunitami práca, hej, že bavia ma tie svety, ktoré sú okolo nás, ale zároveň sú nám také akoby nepoznané a neviditeľné, že strašne ma baví tieto rôzne reality jednoducho odkrývať. Ona má štýl, alebo celý proste rom-pop, akože synťákový rom-pop. To je moja najväčšia guilty pleasure, ja proste idem behať, ja si to pustím, jednoducho všetko, čo si len viete predstaviť a do toho samozrejme tento akože gypsy funk je tiež moje, ale áno, synťáky a proste toto, veľký štýl. Ja by som pozvala Silviu Pérez Cruz. To je moja úplne obľúbená speváčka, neuveriteľne ma inšpiruje jej tvorba, aká je osoba, ona na pódiu, aká je hudobníčka, aký je človek, že najviac by som ju pozvala na výbu úplne.